na okraji malebného slovenského mestečka Strážske, známeho svojou pokojnou atmosférou a pohľadom na Zemplínske vrchy, sa udiala záhada, ktorá otriasla celou komunitou. Bolo neskoré letné popoludnie, keď sa počas bežného dni plného príprav na nadchádzajúce dožinky vytratil z dediny bez stopy miestny starožitník, pán Dušan. Muž známy svojimi zbierkami, mincí a zvláštne exotickými artefaktmi si vydobil rešpekt občanov svojou ochotou pomáhať a rozsiahlým vedomostným pokladom. Jeho nečakané zmiznutie spustilo šepot medzi obyvateľmi a na povrch vyplávali rôzne teórie. Na prvý pohľad by mnohí mohli predpokladať, že pán Dušan, ktorý sa v poslednom čase stal uzavretejším, sa rozhodol pre úteku z obavy pred možnými dlžníkmi alebo pretlak spôsobený nedávnymi, nezvyčajne vysokými ponukami na kúpu jeho cenných predmetov. Avšak v dennej miestnosti, akoby zastavený v čase, zostal neudržiavaný šál čaju a otvorená kniha, svedectvo o náhlom prerušení jeho rutiny. Kapitán polície Martina Kováčová s dlhými brunetovými vlasmi a zrakom ostrým ako sokol bola prvou, ktorá začala s pátraním. Martina, ktorej dôvtip a neúnavná húževnatosť ju vyniesli na vrchol miestnej kriminalistiky, sa zaoberala prípadom s osobnou záujmovosťou. Pán Dušan bol jej starým priateľom a mentálne ju to sužovalo viac, ako bola ochotná priznať. V priebehu prvých dní pátrania sa našli mizivé stopy. Prázdne pulty v jeho obchode s antikvitami naznačovali nedávnu návštevu, ktorá sa končila náhlou a evidentne zmetenou odchýlkou od každodenného poriadku. Kľúčovým momentom bolo objavenie malého zápisníka s poznámkami zakliesneného medzi starodávnymi pultmi, ktorý obsahoval zoznam mien s dátumami a sumami peňazí. Mená boli všetky bežné, s výnimkou jedného, ktoré sa zdalo byť pseudonymom alebo kryptonymom Fantom. Martina v záujme zachovania dôvernosti vyšetrovania nerozprávala o svojich objavoch so všetkými v dedine, ale jej intuícia jej napovedala, že by toto mohlo byť kľúčom k rozuzleniu prípadu. Fantom sa mohol týkať nelegálnej aktivity alebo ešte zložitejšieho dobre ukrytého tajomstva, ktoré pán Dušan držal pod pokrievkou svojej obchodnej fasády. Ako by sa pátranie odvíjalo ďalej? To bola otázka, ktorá držala Martinu aj občanov Strážskeho v napätí a očakávaní. Chcete vedieť, ako to pokračovalo? Sledujte ma pre druhú časť.